okradnúť vlastného šéfa... To je $25 miliónov. To chce poriadnu guráž. Peniaze nútia ľudí robiť zvláštne veci. Ruky hore! Dvaja páchatelia sú ozbrojení. Niekto vás udrel. Dwayne Johnson. Ideme na to. Odhoďte zbrane! Vo filme podľa skutočnej udalosti. Kde sú peniaze? Veľká americká lúpež. V stredu o 20:10 na Pluske.